zvláštní pocit jinak. Jaký zvláštní? Negativní energii cítím. Já jsem otok. Miloš, já jsem tam někoho viděl. Oni. Oni. Ty kokotien! Mají se to. Takže vás prosím, abyste přišli za námi. Vidíš to, čo mám v ruke? Párkne na jednom výrobu. Vidíš, to je to preč. Kauk se dobře vymlátil aj poledbanku 86%, len kamera. Zase jsem počul chlapský hlas. Chod sem, či volá čo také, alebo chod sem, alebo niečo také. Tuto, takto z tejto strany jsem to počul, tuto tak, keď to bol tu dole. Čo je to kamerou, nelo by sa mi to. Vypadá ako moju kameru. Počkej, ja si to zmenším aspoň. Môžem ešte na ňu natáčať. Od chrbta, že? Však toto zapne, keď sa zapína svinia jedna, tak nech nahráva, keď už. Možno, že chce, aby bolo zapnuté. Chce, aby sme nahrali. Aby druhí o ňom vedeli, že je tu. Môžeš odpojiť. Počul som dobre, že hej. Tam z diaľky. Predĺžovák. Bol si tu zavalený. Je tu tvoje telo ešte doteraz? Ukáž sa nám, ako si sa nám ukázal vtedy. Každopádne by som ani odporúčal sem. Behať? Behať sám, aby sa niekto sám chodil. Alebo samému sa môže ľahko niečo stať. A nebude mi pomoci. Momentálne sa nachádzame v tuneli, kde hodujú satanistické rituály. Dnes v každom videí aj uvidíte. Ako vidím, sú tu netopiere. Dobre, tu by sme mohli rozložiť ten statív, aby si mal tú zrúcaninu. Boha, čo to tak rozostruje? Dal som nahrávať. Môžeš hneď to svetlo vypnúť. Poprčka, nejdi na infračerné. Dobre, na svoju kameru ďalšiu, ak máš. To čo bolo? Jemu sa nepáči tá Biblia. To ma nezaujíma. A chceš, aby som ju odložil? Tak mi to povedz. Alebo sa nám ukáž. Nepáči sa si tá Biblia? Ale ty sú pekne prečítaš. Takže prajem príjemné čítanie. Ako to znači, že ti dopekne?
policie som minulý počul o pobytí. Keď prísme na to, keď je brána zavretá. Ja sa pýtam, to brána je stále zavretá? Škoda, že to úplne nepočím, ale nahrávku ja mám. Máme vidieť, že ten démon je vyhnaný. Kamarát, poď sa pozrieť. Sa opýtam Julky, či to tam bolo alebo nie. Vidíš tie škrabance 3? Sú? Sú tam. Sú tu 3 one škrabance. Opýtam sa manželky, či to už bolo alebo nie. Hlas a zvuk. Áno. Počul som hlas a potom ťuknutie. Tri škrabance. Sú tam 3 škrabance, dámy a páni. Je to aj na kamere vidieť. Záznam predtým vylúči, či tam už boli alebo nie. Približoval som ju. Vyzerá to, že sú tam 3 škrabance. Je tu démon? Ak si, tak si to naposledy. Momentálne cítim kľud. A ja blízko si vidím. A keď som sem išiel, som cítil nervozitu. Keď som išiel dole, sem, som cítil nervozitu. A ja. No dobre. Ja ti to spravím, ukáž. Schovám. Vidíš to, čo mám v ruke? Párkrát na jeden vyjdeš tajto preč. Viac tu nebudeš. Tvoja posledná nádej, bude ešte chvíľku dostať. Pôjdeš do pekla na svete, kde si aj bol. Tu nebudeš viac na svete. Vidíš tú Bibliu? Nezmôžeš. Dovidenia. Ticho. Dobre, idem pozrieť tu. Tam ideš dať jeden stapil? No ale keď to bude bez svetla. Tak ho svetlo nemám. A dám tam tento lampáš? Môžeš, ja mám ešte jeden. Op, zase som zbuchol hlavu, ako vždy. Ups. Jo, a ja? Kokodál, pod starý môj. A to sa odlipa. Toto tak nebolo zavalené, či bolo? A-a. Nič, to neviem, že dlho. Nie, nedávaj to tam, pod Miloš preč odtiaľ. Dáme to len do tej chodby. Pozri sa, ono sa podmotilo celé. A to je všade po celom. Ale pozri sa, to nebolo dlhé. To nebolo. To je nové. Dobre, dáme to len sem. Ako som hovoril, tam nastredáme ten statív, dáme tam to svetlo a ideme preč.
podstatná záležitosť. 0,11. Dobre. Jeden sviečok ich nás naozaj ochráni. Všetky zomri, ktorí tu boli pochovaní. Teraz nadišiel ten správny čas, kedy sa musí uzatvoriť portál. Takže démon, ktorý tu vyvolaný, by mal tu navždy zaniknúť. Je ten čas a nastal čas. Raz a navždy zanikne symbol satana. Prvú si uzatvorím. Ochraním som, idem to ničiť. Len zostaň v kruhu. Škoda, že nemám ten majzer. Symbol zlikvidovaný. Ktorý mi chrbá? Poslám za tebou kruh. Takže vás prosím, aby ste prišli za nami. Pomôžeme vám ísť do svetla. Počkaj, nech zbalím statív. Vidíš mi kameru? A, no, presne. Dáte to zašle pekne do pekiel. Ops, ja som buchol hlavu. Dobre, vádi, improvizácii kde dáme ten statív. Tam ako vidíš ten ďalšie, tak najvyššie. Uh-huh. A hlúkne. No, počkaj, nemám. Pozri, tú kopku, ale tú ďalšiu. No. Tak, tam bol ten anjel. No super, na. Takže preto chcem... Vieš to urobiť, áno? No. Musíš len to odopnúť.
Počul si? Prestaň. Imam prestaň. Ja som počul úplne tu nikdy, tuto. Od chrpa. Bolíš sa ma? Je to s nami. Ja ho typním. Tak my, milí naši sledovatelia, alebo lepšie povedané naši diváci, sme počuli kopu zvukov, kopu hlasov a kto vie čo ešte všetkého. Videli sme aj tiene, biele tiene, tmavé tiene. Uvidíme na zámoši, čo vôbec bude. Takže ten démon, čo sme ho minulo vyháňali, niekto zase naspäť naštval. Takže sme mu tam dali pekný Bibliu a bola poškrebaná. Tá Biblia, pozrieme si predtým, aké boli záznamy, či oze bola ešte predtým poškrebaná, ale verím tomu, že nebola. Takže sa tam niečo muselo udiať, keď sme tam neboli a keď sme boli vyšetrovať niekde vedľa. No, sme sa prihovárali Františkovi, ktorý sa nám tiež minule prihováral. Niečo nám povedal. On povedal, že tam je niečo. Niečo. Nepovedal zle. Ale je tam aj on. 100%. Tak zatiaľ uvidíme na nahrávkach, potom sa vám najbližšie prihovorím. Majte sa. Ten zosnulý, čo tu bol, to sa nám prihovoril. S meno František. Franta je tu stále s nami? Asi s nami povedz áno. Počul som áno. Aj keď vieme, ako to tam vyzerá, máme to už na prvých fotkách. Akurát netopierik nám vyletel. Nebudeme ich rušiť ďalej. Čo sa týka toho, vyzerá to dosť divne, tie kamene, ako keby boli tam naskladané. Pravdepodobne aj áno, keďže sú zvetrané. A mohlo to byť tým vplyvom, že keď sa betonoval ten oblúk, tak... Áno. Že vlastne vplyvom tej betonárskej práce vznikli vlastne dutiny, ktoré potom neskôr asi buď zospadali nejakým spôsobom, padli dole, alebo ich niekto tak vyukladal. Je to všetko vlastne totožné. Je to dosť podobné. Začína voľko vyostrovať. Nie o to, čo sa ti deje, ale o to, že... Niečo nás to sleduje. Počul som hlas. Ja som v pohode. Nádujem si kameru na hlavu. Tak. Dobre.
všetko natáčam, kde sa len pozerám. Natáčaj smerom na mňa, či niečo nebude zadu, za mnou. Lebo ja natáčam teba, že či niečo nie za tebou, vieš? Takto. Názvem kryť. Neodpadni mi, prosím ťa. Už som počul asi. No, na nám ty si nerozbíjaš ešte hlavu. Stále tu mám krku, prčíc. Máme všetko. Asi som videl len tam hore a niečo svietiť. Ale to bolo vo výške. Máš to na kamere, to je podstatné. No na kamere neviem, či to bude, lebo rozostruje, jak príde pán. Čo som počul? Však keď tak kamera sníma za mňa, tak tam niečo je. A tuto vždy, keď sme vychádzali, nám to povedal Achtung. Achtung, na čo si máme dávať pozor? To je nejaká brána, mám to tak chápať? Ako mrežová brána je, ale či to je nejaká iná brána? Pozor, nám to varuje predtým, čiže sa to môže dotýpať, alebo niečo tak. Naša kapsa. No, dobre. Dámy a páni, strašne zlý prístup cez bránu. Musím to takto zvrtnúť. A ideme.